Čiže čaute, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska si zahrajeme hru v Robloxe, že postavíme si tu nejakú loď a potom vyplavíme. A tam budú hociaké jaké eventy a my musíme prežiť na tej loďke. Keď prežijeme všetky eventy, tak sme proste vyhrali. Takže musíme postaviť loď. Tak. No. Tu. Zoberieme ešte motor. Tak. Joj. Nejde. Ne! A. Joj. Tu. Zoberieme toto. Motor. No, teraz to je sedadlo. No, čakajte, chcem výjsť. Teraz čo? Teraz dáme lunch a ideme. Či toto? Dobre. Ale musíme ísť tu. Jaj, jak idem. Jaj, tu môžem sedieť. No, a my ideme tu. A my musíme vojsť až tu. Hej, ja sa bojím, bože. Mám to hovoriť. No, neviem, či to chcete počuť. Možno to aj vy počujete. Ale dúfam, že ne. Ja čkám. Nemyslím, že hnačkám. Ale čkám. Vy viete, čo je toto. Jaj, opočíť, no, počuli ste, toto som zrobil. Toto, hač. Proste neviem, jak sa to volá. No, to sme dostal teda. Nebudem to hovoriť. Truhlica? To je na čo? Ok. Jak toto voda pláve. My musíme postaviť dneska tú najväčšiu loď. No, počuli ste to, som zrobil. Aha, teraz. Ticho. Ešte. No, počuli ste to? Tak. Čkanie. No, však ľudia musia vedieť. Čo je to čkanie. Ešte koľko mi ostalo? Toto tak zrobíme isto jak tady. Tak. Ale teraz sme to urobili kuštík inak. Teraz dáme tu toto. Už to zrobíme lepšie. No, a teraz tu dáme motor. Tak, sedačka tu. Jaj, dobre, čiže ak som ja dal. Á, dobré. Tam toto tu je na čo? Á. Tak. To budeme používať jak zastávanie. Ma nikto nevidel. Haha. Dobre. Nie, ja chcem ísť tu. Tak. Dáme, jak sa to povie? Lunch. Lunch je niečo iné po anglicky. Nie, ten sa tam... Nie! Pomoc. Jaj.
To čo som zarobil? No nie! Nie! Bože! Tak teraz sa mi to nepodarilo. Oj bože, čakám jak... No, už som to povedal, čakám. Uncommon, ale ja kúpim... No, teraz. Uncommon. V Legendary. Legendary ma zaujíma. Tak. A... Ok. Close. Keď budem čakať, tak urobím. Tak. Budete možno počuť. No, teraz som čakal. Ja už sa o tým nebavme. Prepačte, že som tak ticho. Ale už je noc. Tak nechcem tu kričať. Aha, ideme stavať. Ja zabudám. Tak. Nie. Nevadí. Hop. Opa. Tu. Aha, už nemám. Toto vymením. Mám tu ešte nejaké kocky. Čo tu dám? Ešte mám? No. Dám toto. Ok. No a teraz to začína toto najhlavnejšie. Čakať. Ešte toto máme. A tu je? Aha, toto je kocka. OK. Tak. Tak. No, a ľudia, chcem vám povedať jednu správu. Viete, keď som proste išiel, tak ja som spal, aj keď som spal brutálne, že som spal na ruku, tak aj tak nejak natáčam ťažko. A ja sa bojím, no hlavne jak budem toto písať, bo ja píšem jak... Teraz píšem divne. Veľmi. Na čo sú mi dve? Aha, už mám nápad. Tak, pôjdem, ne? Dúfam. OK. Dáme ešte toto trochu. Chcem otočiť. Haló. Dám toto tu. A tu dáme ešte toto. Motor proste. No a toto tu dáme kde? A tu dáme. Tak. Čakať. Ne. Tak. Prepačte, že som vám tady sľúbil Rainbow Friends, ale sa mi zapáčila tá hra. Táto tu som natočil. Nevadí. Tu som sám. Aha, to fakt nejde prejsť. Dobre, dáme sedačku. Sedačka ide tu. Toto loď je veľká. To čo je tu? Dým? Moje sedačky. Ideme hore. Aha, už nič nemám. Tu už si môžem niekedy dať tyčky a tak. Ostávať. Dobre, môžeme ísť. Nastupme lodi. Jak sa dalo? Aha. Tak. Tak. A tak. Čím väčšia... Oj, do bože. To je môj ďalší motor. A na ten skočím. A teraz idem na druhým.
Nie, ja tam nechcem ísť. Ja som taká logika. Ja som mohol ísť tam a som mohol čmajznúť loď. Ja to nerobím jak normálne lode. Si to myslím. No, mám rozum a pojem tu a sa tu rozbijem. Oj. Som taký blbý. Slime. 0. Aha, 8. Čo? Ovo sú dobrí. Dobrí. Dobre, máme 19. A to si môžeme kúpiť. Sú common. Dobre, tak. Ukážte, čo máme. Ale bloky, to je dobré. Môžeme už tvarovať teraz, keď nám dali ešte nejaké bloky. A to dám... Neviem. Tam je to loď. Tak to je dobré. Rozbité. Tu je jeden kus, tam je jeden kus. To je rozbité lode. Už to mňa zabíja loďa. Voda. To je divné. A nie, som dával loď. Ja nechcem ísť. No, tak. Čakať. Natáčame 11 minút. Tak to nevadí. Tak. Nemám. Pojem tu a mám. To je tráva? What? Ok. Dáme toto tu a toto tu. A zoberieme ešte nejaké... Takže to nemáme. Asi je to skazená hra, dobrá. Ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau!